večer vám prajem všetkým toto upešaný štvrtkový večer. No, ja som mal pláne tento týždeň, že porobím doma práce, ktoré mám zameškané, ale každý deň prší, tak z tých plánov nejakým spôsobom zišlo. Ja som bol dneska v Nitre, bol som na prezentácii, boli tam veľmi zaujímaví ľudia, uvidíme, čo z toho zíde, čiže ešte raz vás pozdravujem. Dajte mi prosím vás spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Karla, OK. Keď ma Karla počuje, tak mu určite počujú všetci. Jožko ma tiež počuje, takže by to malo byť v poriadku. Čiže ešte raz vitajte. Začíname technický webinár v spoločnosti Skyway Capital. Ja by som začal tak trošku netradične. Dostal som niekoľko vašich, poslali ste mi niekoľko vašich otázok, nakoľko som vás už nieraz vyzýval, že pokiaľ máte nejaké námety, tak samozrejme pošlite na mail, SMS-ku, na Messenger a tak ďalej. Rád zodpoviem, čiže začal by som s tými otázkami. Dostal som otázku, aby som trošku komentoval vstup na burzu, ako čo, že vraj 3 roky prešli, čo je podmienkou, aby spoločnosť, obchodná spoločnosť išla na burzu, prečo sme tam není, či sa počíta startupová fáza a tak ďalej. Áno. My sme sa o tom rozprávali aj na osobnom stretnutí s pánom Junickým v Dubaji. Mali sme tam dostatok času, boli sme u neho vo vile 6 hodín. Samozrejme, že nič nám nebráni vstúpiť na burzu. Je to len, bolo by to osobné rozhodnutie pána Junického, ale uvažte jednu serióznu vec. Hodnota našich podielov momentálne, keď tak priemere zoberiem, je 0,02 centa. Nájdete si informácie na internete, koľko takýchto spoločností, ktoré si mysleli, že tým, že pôjdu predčasne na burzu, že hodnota ich akcií na burze bude rásť. Je tam spustu spoločností, ktoré s centovými hodnotami svojich akcií vstúpili na burzu. Buď už na burze nie sú, alebo sú na burze, ale tá hodnota ich akcií nieže nenarástla, ale ešte klesla. Pán Hrycký už niekoľkokrát jasne deklarovala, ako som hovoril, teraz sme o tom hovorili tiež a objasnil nám situáciu, aký význam by malo pre spoločnosť Skyway Preholding alebo pre Eurasian Rail Skyway System Holding vstúpiť na burzu momentálne s takýmito hodnotami akcií. Ono, Olaf Norbert seká to, ako u mňa, ja mám plný internet, takže neviem, či ostatným seká, dajte mi vedieť. Už je to lepšie. No. Ešte ja sa pozriem, ako som so zvukom. Trošku som pridal zvuk, malo by to byť. Pán Kuchválek neseká. No tak niekto seká, niekto neseká. U mňa super, Karl. Dobre, čiže vrátim sa k tomu IPO Initial Public Offering, ako pán Junický povedal, všetko má svoj čas. Pozrite sa, my sme v podstate, na jednej strane zdôrazňujeme to, že sme už veľkou spoločnosťou a nevynímajúc Skyway Capital v tej skupine spoločností Skyway. Áno, sme v 200 regiónoch alebo 200 krajinách, čo nie je maličkosť, a preto ideme robiť niektoré kroky, ktoré
objasním možno v sobotu podrobnejšie. Ale hlavná otázka je, či nás dostatočne poznajú v odborných kruhoch, intelektuálnych kruhoch, v takých kruhoch, ktoré sa zaoberajú dopravnými systémami budúcnosti. A samozrejme, že sme urobili preto niektoré prvé kroky. Boli sme na viacerých svetových výstavách, zúčastnili sme sa Innotransu 2016-2018, určite sa zúčastníme aj budúci rok. Aby o naše akcie na burze bol záujem, na to treba impuls. Na to treba niečo dosiahnuť, na to treba už niečo vybudovať. A práve to je to v tom, že prečo sa sústredujeme na Spojené arabské emiráty, lebo na Spojené arabské emiráty a osobitne na Dubaj ohľadom sa upiera celý svet. Tam sa chodia svetoví architekti učiť. Tam sa chodia učiť konštruktéry. Tam sa chodia učiť rôzni inženieri rôznych stavebných oboroch. Lebo tam sa stavajú najnáročnejšie budovy, tam sa stavajú najkomplikovanejšie budovy a celý svet sa snaží napodobňovať tie postupy a tie praktiky, ktoré sa robia v Dubaji. To sa nejedná len o peniaze, to sa jedná o to, že oni sústredili proste tie kapacity, technické kapacity v tom Dubaji a samozrejme vedia ich dobre zaplatiť. Preto Dubaj vyzerá tak, ako vyzerá. Ako mesto z 22. storočia, kde ja som povedal tam, že Európa takto vyzerať nikdy nebude, lebo Európa má zase svoju históriu. Sú tu staré osídlenia, sú tu proste budovy, ktoré sú postavené v minulosti. Celý Dubaj sa začal stavať v 60. rokoch, keď sa tam objavila ropa. Paradox. Momentálne Dubaj má väčší príjem z turistiky ako z ropy. To je zase ich rozum, že to všetko takto pripravili. Aby som sa vrátil tomu naspäť. Teraz si predstavte, že teraz v Šarži dokončíme tých 400 metrov, tu mestský dopravný systém. Potom začneme stavať v Dubaji 15-kilometrovú trasu s 21 stanicami. Prečo s 21 stanicami? No, ťažko vysvetlíte ministrovi dopravy, že keď deklarujeme, že tá maximálna rýchlosť mestskej dopravy môže byť 150 km za hodinu, hneď je protiargument, to je v meste nemožné. No samozrejme, to je maximálna rýchlosť. A teraz, keď predstavíme tento projekt v Dubaji s 21 stanicami a prídu si to pozrieť architekti, proste inžinieri, stavbári a tak ďalej, povedia, kurňa, funguje to. Technológia naozaj funguje. A je tam 21 stanic o dĺžke 15 kilometrov, čiže je to ideálne pre mestskú dopravu na prestupy a tak ďalej. Vtedy sa začne cena projektu Skyway zvyšovať. Vtedy sa nám začnú otvárať dvere, lebo keď to bude postavené v Dubaji a v iných častiach Spojených arabských emirátov, lebo však aj prechod na ďalšiu etapu je podmienený tým, respektíve je to následok toho, že sa podpísali veľmi zaujímavé kontrakty, dohody s Spojenými arabskými emirátmi a s ďalšími arabskými krajinami. To znamená, že vtedy bude mať cenu ísť na burzu. Keď táto správa sa rozletí po celom svete, budú o nás vedieť, a vtedy bude reálny predpoklad, že hodnota našich akcií bude narastať. A koniec koncov máme 15 etáp. No áno, niektorí si poviete, no ale už sme dávno mali byť na burze podľa toho finančného plánu alebo business plánu z roku 2014, už v lani. No áno, ale v 2014 neboli naplánované veci, ktoré sa urobili.
nebol naplánované druhé centrum spoločnosti Skyway v Šarži, v Dubaji. Čiže IPO bude pre nás zaujímavý. Ponuka, verejná ponuka našich akcií. Preto je to verejná ponuka. Verejnú ponuku je dobré robiť, keď tie akcie majú cenu. Keď je dopyt. A kedy bude dopyt? Keď to urobí niekoľko projektov. Keď o nás budú vedieť. Keď budeme stabilná spoločnosť. Keď budeme vedieť deklarovať, že máme Už by som mal byť späť, pretože niekde je búrka. Počujete ma, vidíte ma? OK. Čiže vrátim sa k tomu, tej burze. Áno, na burzu sa pôjde, ale nie je to momentálne kľúčová otázka, ktorú je potrebné riešiť. Táto otázka sa vyrieši sama. Ako pán Junecký hovorí, všetko bude v potrebný čas urobené. Čiže dokončíme Šaržu, dokončíme Dubaj, začneme niektoré iné projekty. My robíme teraz veľmi veľa aktivít, ja som to nieraz zdôrazňoval.
ohľadne pilotných projektov v jednotlivých krajinách a regiónoch. Príde aj k tomu, že sa pôjde na burzu. Ohľadne rokom už by sme mohli ísť, ale tak ako aj sám pán Junický povedal, pokiaľ reálna hodnota našich podielov nedosiahne 1:1, čiže 1 dolár, tak nemá cenu ísť s drobnými na burzu. Samozrejme, my musíme robiť aj ďalšie veci, ktoré sa budú od nás vyžadovať a budú nutné pre ďalší rozvoj spoločnosti. To je napríklad aj založenie celosvetového fondu. Je to veľmi dôležité, aby sme mohli fungovať aj v časoch, keď sa budú robiť pilotné projekty v jednotlivých regiónoch, aby sme zabezpečili prítok investícií a tak ďalej. Takže určite budeme mať informácie aj o plánoch holdingu a budeme o vás informovať. Ďalšou takou otázkou, ktorú som dostal, bolo objasnenie vecí okolo tých ľudí, ktorí odišli zo spoločnosti. Ako nebudem sa nejakým spôsobom verejne pohoršovať nad tým, každý z tých ľudí, ktorí tak by som povedal, musel odísť, si svoju historickú úlohu splnil. Takisto pán Baburín, takisto pán Sibiriakov, takisto pán, nenapadá mi teraz meno, ktorý vlastne vybavil kontakty s kráľovskou rodinou Spojených arabských emirátov. Všetci títo ľudia si svoje historické úlohy splnili. Ale ako pán Judický povedal aj v tom svojom dopise alebo odpovedi pánovi Sibiriakovi onoho času v lani, v jeseň alebo v zime, on má právo si vyberať svojich pracovníkov a pokiaľ on usúdi, že skončila lojálnosť tých ľudí a že tí ľudia urobili chybu alebo chyby, urobili niečo také alebo nedotiahli dokonca niečo, za čo zodpovedali, tak on ako generálny konštruktér má právo s nimi rozviazať spoluprácu. Aj to urobil. Nič proste praktické sa nestalo. Proste už keď človek odchádza od toho smeru, ktorý je určený a vyhlasuje, že toto nie je dobre, že on by to vedel urobiť niektoré veci bez pána Junického a verejne ho kritizuje, verejne sa s ním poháda a odíde tak, ako taký človek nemá čo hľadať vo vedení v žiadnej spoločnosti, lebo svojimi názormi by postupne nainfikoval celé vedenie. A to potom by asi nedopadlo veľmi dobre. Čiže možno v sobotu, pokiaľ budete mať záujem, poviem konkrétnejšie, ale nechcem naozaj, lebo viacerí z tých ľudí boli mojimi priateľmi a sú mojimi priateľmi. A ešte raz zdôrazňujem, každý z nich si splnil svoju historickú úlohu, našli si uplatnenie niekde inde, život ide ďalej. Ja si nemyslím, že bez tých ľudí nefungujeme minimálne tak, ako s nimi. Určite fungujeme lepšie. Určite pán Junický je spokojnejší s tými ľuďmi, ktorí sú okolo neho. Sú tam samozrejme niektorí aj noví ľudia a jeho nový asistent, je to veľmi vzdelaný, veľmi chytrý chlapec. My sme s ním boli teraz tiež v Dubaji. Zabezpečuje veškerú agendu pre pána Junického. No predtým to bol iný. Predtým veľa z týchto vecí robil pán Baburín. No. Teraz to robí Artur. Nazvali, že kráľ Artur.
mali ste možnosť vidieť veľakrát s pánom Vinickým. Takže toto je život, toto je život spoločnosti. Ja si myslím, že nič nenormálne sa nestalo, všetko je v poriadku, tak ako aj v iných spoločnostiach. Ľudia prichádzajú, ľudia odchádzajú. Čiže toto k tým otázkám, samozrejme, ja budem rád, keď mi budete posielať mailom alebo nejakou inou formou nejaké témy na diskusiu, po prípade mi aj dnes do chatu môžete napísať, čo by vás zaujímalo, na čo by som mal odpovedať. To, čo sa udialo v Šarži, v Dubaji, ale hlavne to, čo, o čom sme hovorili s pánom Vinickom na osobnom stretnutí, budem o tom konkrétnejšie hovoriť v sobotu na leadership meetingu. Ja som už hovoril, že prečo leadership, lebo je to o vodcovstve. Časy sa menia, požiadavky sa zvyšujú. Ja som 100% o tom presvedčený po stretnutí s pánom Vinickým, že ako je tu vidíte napísané, že robíme projekt milénia. Robíme projekt storočia a správny čas je potrebné sa rozhodnúť, proste, či sa budem prizerať, alebo sa uspokojím, alebo sa pozriem do zrkadla a poviem si tak, áno, teraz ma pán Vinický potrebuje, urobím všetko preto, aby som prispel. Toto je jedna odpoveď na mail, ktorý som dostal. Druhá odpoveď je, že prečo je tam podmienka účasti tých klientov alebo partnerov spoločnosti Skyway Capital, ktorí majú otvorený program splátkový, alebo tento mesiac splatili jednorázový. No, vyjadril som sa už jasne aj v Dubaji, že nastal čas proste trošku oddeliť plevy od zrna. Už ja nemám energiu ani čas stráviť s ľuďmi, ktorí sa prídu pozrieť na nejakú akciu, vypočujú si informácie, odídu a nie, že nepodajú správu ďalej, ale nič sa s nimi nedeje. A pán Vinický veľmi zdôrazňoval aj však, že potrebuje momentálne aktívnych ľudí, ktorí ho podporia, lebo projekt je v rozhodujúcej fáze. Čiže tí ľudia, ktorí sa uspokojili s počtom svojich podielov, no tak tí nech sedia doma, nech čakajú na dividendy. A tí ľudia, ktorí majú aktívne otvorený balík, ktorí aktívne a lojálne pristupujú projektu momentálne, tak od nich mám ja záujem. Koniec koncov platím polovicu z útra na túto akciu, tak si mám právo vybrať ľudí, s ktorými budem spolupracovať. A príkladom je pán Vinický. Ja som tam jasne napísal, že vedúci štruktúr, a pokiaľ niekto nevie, kto je vedúci štruktúry, tak rád objasním. Vedúci štruktúry je ten človek, ktorý má pod sebou zaregistrovaných niekoľko aktívnych ľudí a s týmito ľuďmi pracuje. To je vedúci štruktúry. A keď s nimi aktívne pracuje, nakoľko má tú štruktúru pod sebou, tak má aj nejakú štatistiku. A to som žiadal, a to som napísal, že podmienkou účasti, že vedúci štruktúr si k 24.5. urobia prieskum zo svojej štatistiky. Počet registrácií, koľko majú, a objem investícií. My sme dostali jednoznačne, nechcem povedať, že príkazom, ale viacerí ste boli v Dubaji, keď sme sa rozhodli, že ideme vyhodnocovať KPI, to znamená kľúčové ukazovatele efektívnosti, a pre objasnenie medzi tie kľúčové ukazovatele
čele efektívnosti patrí počet nových registrácií, počet zaplatených alebo počet investujúcich, počet ľudí, ktorí investujú z týchto nových registrácií, objem obratov, priemerná hodnota nakupovaného balíka a priemerný obrat. Keď dostaneme veľmi krátky čas tabuľku, kde budeme vidieť, ako ten región na tom je, alebo ako ten, tá krajina na tom je. Čiže budeme si to, a budeme to mať na týždennej báze. Čiže ja plánujem potom s týmito aktívnymi ľuďmi, aktívnymi vedúcimi štruktúr, a nielen z mojej štruktúry, sa týka všetkých. Akoľko ja zodpovedám za výsledky regióna. Ako som hovoril aj minulý týždeň, proste Slovensko ide hore, vidieť, že sú to aktívni ľudia, ale sieťový marketing nie je len o starých ľuďoch, ktorí spohodlneli, alebo už robia iný biznis, ale sieťový marketing je aj o nových ľuďoch a práve o tomto sa chcem dohodnúť s tými ľuďmi, ktorí chcú sa dohodnúť. Čiže už nastal čas nespoliehať sa len na tých, ktorých máme zaregistrovaní v sieti, ale treba sa rozhýbať a registrovať nových ľudí, aby sa tie obraty zvýšili. My priemere vieme, aký obrat máme zo starých klientov. A v tomto by nám mohol byť, popri príkladu, mohol ísť Vietnam. Vo Vietname pravidelne každý mesiac pribúdajú noví klienti a z toho sa zvyšujú obraty. To je Vietnam momentálne na prvom mieste. Čiže ešte raz hovorím, ja chcem pracovať s aktívnymi ľuďmi, chceme urobiť seriózny 100-dňový plán. No, s takými ľuďmi darmo budem robiť 100-dňový plán, ktorí nemajú ani otvorený svoj nejaký balík. To je zbytočné. Bez emócií, bez všetko. To je úplne zbytočné. Proste ani nezazlievam nikomu, že sa uspokojím, že má dosť, že nechce, že robí niečo iné, že má svoju prácu, má svoj biznis. Tak to chodí v sieťovom marketingu. Niekto chce, niekto nie. A práve tí, ktorí sú aktívni, momentálne s tými chcem robiť. A preto tá podmienka, že účasť, aj keď tam bude menej ľudí, radšej menej ľudí, ktorí chcú a niečo dokážu, ako veľa ľudí, z ktorých väčšina neurobí nič. Čiže už tie časy vypočuť si, odísť a nič neurobiť, skončili. Čiže toľko to na vysvetlenie a myslím si, že mám na to právo. Pokiaľ zodpovedám za ten obchod, mám na to právo vybrať si ľudí, s ktorými chcem spolupracovať. Nastáva čas veľkých aktivít. Keď vypočujete webinár pána Suchodojeva alebo pána Vladislava Maslova, tak, ktoré sú preložené, stále sa objavia v Skype na čete. Je tam stále wordovský dokument, buď do češtiny, alebo do slovenčiny. Tak určite máte pocit a určite to je tak, že sa mení naozaj situácia. My sme veľmi veľa vecí preberali s pánom Junickým o budúcnosti. A teraz idem odpovedať na tú otázku, ktorú som tiež dostal. Čo bude po 15. etape? Kedy bude koniec 15. etapy? My sme sa pýtali aj pána Junického. Pán Junický nám dal proti otázku a vy čo hovoríte na tie zmeny alebo na tie doplňujúce technológie, ktoré sa počas týchto startupových fáz vyvinuli a implementovali. Čo hovoríte na to, že vôbec nebolo v pláne 15. etap budovať nové centrum Skyway? Čo hovoríte na to, že
Toto je práve východiskový bod. Toto bude nultý bod v šarži pre systém Transnet. Práve pred tou ekobudovou. A hovorí nám, že podľa predpokladu aj 14. aj 15. etapa sa budú rozdeľovať na podetapy. Nie preto, aby sa ťahal čas, no preto, aby do tej startupovej fáze sa zmestilo vybudovanie aj rýchlostného dopravného systému 100 km za hodinu. A viete, že budúci rok sa má začať hyperrýchly dopravný systém budovať v Dubaji. Na inom pozemku, ako momentálne sa buduje ten projekt mestskej dopravy v Šarži. A zase dôkazom toho, že nehovorí len tak, je podpísanie ďalších dohovor, ďalších zmluv, ďalších kontraktov so Spojenými arabskými emirátmi. A to dalo podnet na to, alebo to bolo dôvodom, prečo sa teraz, 11. júna, zapíšte si ten dátum, 11. júna 23.59 moskovského času, čo je 22.59 nášho času, sa prechádza na 13/3 etapy. Neviem teraz, ako dlho bude trvať 13/3 a kedy sa prejde na 14. Osobne si myslím, že to bude ešte pred ekofestival. Preto 100-denný plán. Aby sme využili ešte tieto možnosti, ktoré sú, aby sme dostali do biznisu čím viacej nových ľudí. A vyškolili ich. Máme duplikačný systém, ktorý je efektívny, ktorý funguje. Potrebné sa ho naučiť a potrebné je vyškoliť ďalších ľudí. Budeme sa s tým zaoberať v krátkosti aj v sobotu. Preto je potreba teraz aktivizovať tých ľudí, ktorí chcú momentálne niečo urobiť naviac a chcú pomôcť pánovi Junickému uskutočniť tieto projekty. Viete, že sa stavia duplicitne. Všetko to, čo sa stavia v Šarži, sa už postavilo v ekotechnoparku v Marinej Górke. Viete, že tam sa odskúšal Unibus, to je momentálne na ceste, 29. maja dorazí do centra. A 29. júla má Maktum, čiže šejk, ministerský predseda, viceprezident a správca Dubaja narodenina, príde sa pozrieť na hotovú dopravnú technológiu našej spoločnosti do Šarž. Takže preto je momentálne potrebné zvýšiť intenzitu, lebo od našich príspevkov, od našich investícií záleží, ako rýchlo tie práce môžu postupovať v Šarži. Preto potrebujeme aktívnych ľudí, preto potrebujeme s tými robiť ten 100-dňový plán. Takže toľko to k tomu a naozaj robíme veľa aktivít. Chystá sa konferencia 1. júna v Salzburgu. Bude to aj školenie o duplikácii, kde budem robiť ja v slovenskom jazyku. Čiže keď máte niekoho v Rakúsku, okolí Salzburgu alebo v Nemecku, pošlite ho na tú konferenciu. Pošlite tých ľudí na tú na to školenie. Pán Komžik bude prekladať do nemčiny, tlmočiť. Tí, ktorí ste boli v Belgicku, v Antwerpách, viete, ako bravúrne prekladá, s akým nasadením, s akými emóciami. Potom 4. júna odlietáme s pánom Maslovom opäť do Vietnamu. Ideme tam dohodnúť konkrétny projekt, ako som hovoril, projekt, ktorý bude dopravovať turistov do pagody. Ideme dohodnúť technické podmienky, ideme dohodnúť financie, ideme dohodnúť ďalšie veci, ktoré sa týkajú organizačných záležitostí. Takže naozaj veľmi, veľmi vehementne ideme tento projekt pripraviť.
13.6. odlietam, pevne verím, že aj s niektorým z vás do Rigi, nakoľko tam bude školenie hovorcov, školenie ambasádorov, školenie hlavne tých ľudí, ktorí ukončili bústre s pánom Galatom. A bude to školenie aj v Rige, aj v Jurmale. Čiže budeme sa sťahovať. Každý môže prísť 13.6. a odletieť. To je 14, 15, 16. Čiže účasť je $130, bude sa mu zaplatiť z osobných kabinetov, klientov. Tí, ktorí budú online, čiže pripojení cez internet, $70, $130, nie euro. Je to veľmi dôležité, lebo vieme, že prihlásilo sa množstvo ľudí, keď sme ako vedenie spoločnosti Skyway Capital v Dubaji dali výzvu pre ambasádorov, pre funkciu ambasádora, alebo pre funkciu hovorcu, alebo pre funkciu zástupcu spoločnosti Skyway v nových krajinách, ktoré sa idú otvárať. A tých krajín je mnoho. Od Južnej Ameriky, cez Mexiko, Brazíliu, Argentínu, Peru, Uruguay, Kubu, cez Európu, ako Bulharsko napríklad, v Ázii, Filipíny, India, Indonézia, Japonsko, Južná Kórea. Samozrejme, že tí ľudia budú musieť spĺňať nejaké podmienky, hlavne rečové skúsenosti, budú potrebovať poznať históriu, celú technológiu, prezentácie a tak ďalej, lebo oni budú zodpovední za začiatok biznisu v týchto krajinách. Oni budú zodpovední za systém, ktorý tam implementujú. Oni budú zodpovední za duplikáciu. Oni budú zodpovední za školenie tých ľudí, ktorých tam zaregistrujú. Samozrejme, že budú dostávať plat, bude sa im hradiť. Budú sa im hradiť náklady. Toto všetko sa dozvedia tí záujemci alebo tí ľudia, ktorí budú v Rige a v Jurmale. 14. 15. júna je tam školenie, budú tam profesionáli, ktorí nás budú školiť. Nebudeme to robiť my. Takže, a samozrejme, ako som hovoril, prednosť majú tí, ktorí ukončili booster, ktorí dostali diplom, ktorí majú skúsenosti s prezentáciami, ovládajú nejakú tú reč. Nemôže Slovák, ktorý nevie žiadnu reč, robiť ambasádora na Filipíny. Napríklad. Ale to hovorím len príklad. Samozrejme, že sa vyžadujú niektoré zdatnosti. 26. ideme do Minska na špeciálne pozvanie pána Junického. Bude tam špeciálna prezentácia o technológii. Neboli sme ešte na takejto prezentácii. Bude tam zhruba 130 ľudí. Má to trvať celý deň. Budem určite o tom informovať. 5.7. respektíve 6.7. v júli je konferencia aj školenie o duplikácii v Kazachstane, v Astane. Teším sa na to, som zvedavý na tú Astanu. Hovoria, že je to veľmi krásne mesto, konalo sa tam veľa významných udalostí, takže veľmi sa teším. No a potom 25.7. odlietam s pánom Suchodojevom do Indonézie, nakoľko tam je tiež potrebné rozbehnúť aj projekt, aj štruktúru. Takže bude tam konferencia, bude tam stretnutie s lídrami. Takže vidíte, že tých aktivít je naozaj veľa. A už sme na konci júla.
Určite si nájdeme čas po tomto prvom stretnutí v sobotu, že minimálne raz každý mesiac, že minimálne trikrát sa ešte stretneme do dátumu ekofestivalu. Predpokladám, že to bude, tak ako sme hovorili, okolo toho 23. augusta. Budeme pravidelne vyhodnocovať tieto parametry. Ja budem mať v dispozícii týždenné ukazovatele. No a naozaj tí z vás, ktorí chcete seriózne pracovať, chcete zvýšiť svoje obraty, chcete viacej zarobiť, viete, ten záväzok, spôsobom spomínal minule, každý mesiac zvýšiť obraty a k tomu prislúchajúci počet registrácií 15%. Za 100 dní, to sú 3 mesiace, o nejakých 35, o nejakých 45-50% zvýšiť obrat na Slovensku. Je to veľmi reálne, ale k tomu naozaj potrebujem lojálnych ľudí, hlavne takých, ktorí sú. Že ste vítaní všetci v sobotu vo Výglaši na Zámočku, kde dostanete odpovede na veľa otázok, kde budú informácie aj takého privátneho charakteru, kde samozrejme ukážem fotografie aj z toho privátneho stretnutia. A naozaj budeme seriózne pracovať a pripravovať plán do ekofestivalu. To, že som, ešte raz dôrazňujem, 11. júna 22.59 stredoeurópskeho času sa prechádza na poslednú podetapu z 13. etapy na 13.3. Je to ďalšia motivácia, je to ďalšia možnosť pre vás, napríklad pre tých ľudí, s ktorými ste už hovorili, ešte rozmýšľajú, tak trošku ich postrčiť, že majú poslednú šancu predtým, ako sa znížia diskonty, si urobiť registráciu a zabezpečiť si niektorý z programov na investíciu. Budeme o tom hovoriť samozrejme aj v sobotu. V sobotu uvediem aj nové logo spoločnosti, ktoré bolo zavedené, myslím, spoločnosti Stajevý kapitál. Budeme to nové logo používať. Teraz ho nebudem ukazovať. V sobotu ho budete vidieť. Tí, ktorí ste boli na Skype, tak, že ste mali možnosť vidieť už to nové logo. Ešte tým ambasádorom sa vráti. Momentálne sa pripravujú podmienky zmluvy pre prácu týchto hovorcov a zástupcov spoločnosti Skyway Capital. Chystáme aj nejaké zmeny v marketingu, v odmeňovacom systéme. Budú to také motivačné dodatky pre top expertov, pre expertov, aby sme expertov motivovali stať sa top expertami. Samozrejme, že budú sa týkať ich aktivít. Takže ako som hovoril, boli určené nástroje, parametre, ktoré budeme môcť na týždennej báze sledovať. A každému z vás, ktorý tam bude v sobotu na tomto leadership meetingu, čiže na meetingu vodcov alebo na stretnutí vodcov, budem na týždennej báze vás informovať o výsledkoch, aké sú na Slovensku. Pevne verím, že čas dostaneme tie tabulky a zatiaľ sa budú ručne doplňať, ale máme na to ľudí, ktorí to budú robiť, aby ten prehľad bol najpresnejší každý týždeň. Takže ja mám zhruba pre dnešok pre vás toľko to, potom máte nejaké otázky. Skojbeda, áno, Milan, ďakujem. Pán Skojbeda, vidíte, pán Skojbeda
Bol s pánom Junickým mnohokrát v Spojených arabských emirátoch. On vlastne urobil tie prvé kontakty, alebo cez neho sa urobili tie seriózne kontakty, nie prvé, lebo tých kontaktov pán Junický tam má 10 rokov, ale cez pána Skojbedu došlo k tomu, že sa podpísali niektoré zmluvy, ale opäť, keď si človek myslí o sebe viac ako v skutočnosti je, alebo robí aktivity na vlastnú pesť, no tak samozrejme, že to sa by sa nepáčilo žiadnemu majiteľovi firmy. A pán Junický niekoľkokrát stôrazňoval pánovi Skojbedovi, aby prekladal to, čo on hovorí, lebo pán Skojbed začal prekladať to, čo si on myslí. A boli z toho veľké nedorozumenia, dokonca pán Junický musel nejakú pokutu zaplatiť, nemalú, 100-tisícovú pokutu za niečo, ktoré sa prihodilo práve kvôli nie takému prekladu, aký by sa vyžadoval, tak keď sa to stalo prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát, pán Junický povedal, ako takto ďalej nejde, musíme sa rozlúčiť. Čiže zase má právo na výber. On je ten, ktorý určuje s kým, ako dlho bude spolupracovať. On je zodpovedný, on má nôž na krku. On slúbil, on podpísal a on chce svoje sľuby dodržať. Ale samozrejme, na to potrebuje serióznych ľudí a ľudí, ktorí sú lojálni. A pán Skojbeda sa prijavil, ako sa prijavil. S tou lojálnosťou, aby som vedel toto spojiť pre všetkých, aj pre pána Sibiriakova, aj pre pána Baburina, že chýbala tam už konečná lojálnosť. A už si ľudia mysleli, že môžu všetko. Čiže ak máte nejaké otázky, môžete mi napísať do chatu, rád vám na ne odpoviem. Ako som už hovoril, veľa otázok bude zodpovedaných v sobotu. V sobotu, ja som o tom presvedčený, že pre vás, ktorí tam budete, to bude výnimočné stretnutie. Už tá energia tam bude veľká, nakoľko tam budú sami aktívni ľudia. Budeme tam vecne hovoriť, budeme tam samozrejme vecne argumentovať. Poviem niektoré veci, ktoré odzneli na stretnutí s pánom Junickým. Čo sa udeje po ukončení 15. etapy? Aké sú plány? Akým smerom pôjdeme? Aké projekty sú pripravené? A určite budem mať možno nejaké informácie o tom, ako my budeme môcť pomôcť pánovi Junickému vo veľkom odtiaľto zo Slovenska. Čiže máte sa na čo tešiť. Pokiaľ nie sú otázky, nevidím momentálne. Čete. Už ťa vidím, vypadol obraz, toto je. Čiže ešte raz, pokiaľ vás nejaká téma napadne, alebo nejaká otázka, ktorú je potrebné riešiť cez tieto technické webináre, kľudne mi napíšte do mailu, pošlite mi SMS-ku, napíšte mi na Viber, na WhatsApp, alebo niekde inde. Všetky tieto elektronické veci sledujem a budúce stretnutie môže byť samozrejme o týchto vašich otázkach. Ďakujem vám za vašu účasť. Nahrávanie za chvíľočku vypnem a prajem vám príjemný zvyšok dnešného večera. Teším sa na vás sobotu. Ešte sa máte možnosť prihlásiť. Ešte je tam zo pár miest. Nebude tam 100 ľudí, ale budú tam tí, ktorí chcú niečo urobiť naviac, ktorí sú ochotní proste prispieť teraz, keď to pán Junický najviac potrebuje, aby sme mohli ukončiť ten projekt v Šarži včas.
kedy bude oznámená vyhodnotenie súťaže, ktorá sa ukončila 34. Rím a termín cesty. Ďakujem. Pán Michal, ja som už o tej súťaži hovoril a štyria ľudia splnili podmienky účasti zo Slovenska. Keď vám poviem, ako nájdem. Jeden z Afriky, z Côte d'Ivoire, jeden z Gabonu, dvaja ľudia z Južnej Kórey, jeden človek z Indonézie, jeden človek zo Španielska, dvaja ľudia z Gruzínska, dvaja ľudia z Kazachstanu, dvaja ľudia z Belgicka a ako som hovoril, štyria zo Slovenska. V sobotu budem mať aj mená týchto štyroch. Jedno meno viem. Gratulujem pani Karle Plášilovej. Viem, že ona splnila. Mňa trošku len teší, že z tých krajín, ktoré som vymenoval, že najväčší počet je zo Slovenska štyria, ale žiaľ, je to veľmi, veľmi málo. Ale 72 ľudí z Vietnamu splnilo. Z toho 46 osôb z Vietnamu má nárok na $500, čiže ako ten Rím, a 26 ľudí splnilo tú $1000, čiže to Španielsko. Z Českej republiky asi nikto. Lebo aspoň to na porade neodznelo. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16 plus 72, to je 88 ľudí. Spýtam sa, ale Česká republika neodznela. Možno, že som... Lebo 91 ľudí sa celkovo kvalifikovalo, 72 ľudí z Vietnamu a 19 ľudí z ostatných regiónov. A tu mám 7, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Dvaja ľudia mi ešte chýbajú. Možno, že tí dvaja boli z Českej republiky. V sobotu budem vedieť určite. Samozrejme, že pre Vietnamcov pripravíme. No, samozrejme, ten zájazd, či už do Ríma, alebo do Španielska bude v septembri po ekofestivale. Pre Vietnamcov pripravíme osobitne, oni samozrejme nepojdu do Ríma alebo do Španielska, lebo by za letenky museli platiť veľmi veľa. Už ideme jednať s jednou vietnamskou cestovnou kanceláriou, ktorá zabezpečí pre nich zájazd práve vo Vietname. Tam veľa krásnych miest, ňatra na také miesta, takže to zabezpečíme pre nich tam. No, vidíte, motivácia bola, veľmi sme chceli, aby bola súťaž. My sme to žiadali. Pamätáte sa na januárovú konferenciu v hoteli Partizán, kde prišli prvé návrhy. Tam to bolo aj v Partizáne publikované. No, povieme si k tomu trošku viacej v sobotu, mám nejaké ukazovatele. Takže toľko to k tej súťaže. Dík, v sobotu sa stretneme, áno. Takže pokiaľ nie sú otázky, tak vám ďakujem, prajem vám krásny zbytok dnešného večera. V sobotu pevne verím, že s viacerými z vás vidíme. A dovtedy do práce. Majte sa pekne.